budeme pokračovať samozrejme v našom kultúrnom programe ďalej, a to už so spomínanou folklórnou skupinou Vygľašanka. Dostala názov podľa vrškov, ktoré lemujú obec Olešná, teda Vygľaš a Vygľaška. S myšlienkou založenia skupiny prišli pani Anna Hurínová, Anna Veselková a Soňa Šedivá. Postupne sa k ním pridávali ženy, ktorých záľubou boli ľudové tradície a folklór, a v roku 1989 vzniklo čisto ženské zoskupenie, ktorého repertoárom boli hlavne ľudové piesne, teda trávnice. Činnosť skupiny je bohatá a pretrváva od jej začiatkov až do dnes. Prvý veľký zážitok sa dostavil krátko po založení na vystúpení v Detve. Nadšenie žien pretrvávalo i na ďalších vystúpeniach, či už to bolo v Ochotnici, Turzovke, Vychylovke, Staškové Čaci a na mnohých ďalších miestach. Členovia nacvičili rôzne pásma, ktoré pramenia zo zvykov a zážitkov našich predkov, vlastných skúseností, a pripomínajú mladším generáciám, ako sa kedysi u nás žilo. Ich názvy sú napríklad Na Šiškách, Na Jána, V Hore, Na Paši, Remeslo má zlaté dno, Hľadanie prístrežka, Trapanie peria a mnoho ďalších. V súčasnosti má skupina 13 členov, ktorí s láskou prezentujú piesne a zvyky minulých generácií, súčasnej generácii pod vedením Terky Škulavíkovej. Dnes sa vám predstavia s pásmom Mlátenie na humne. Nech sa páči. Ja zdravičko, na druhú si ešte nebol sušeť môj šak.
godina prodaje. No, na zdravlje. Nešto supe. Tak, tak. Na zdravičke, na ruke, a šte ne boli. Dziewczatko na zgarnisku pasze zimę wolę. A dziewczatko na zgarnisku pasze zimę wolę. Dziewcza na zgarnisku Krzysiek je oboi. Ženěš volky domov a na dešťu stojíš. Ženěš volky domov a na dešťu stojíš. Po ženě mi domov, až mi bude k voli. Ale rada v požerom še, jak dež prší v poli. Ale rada v požerom še, jak dež prší v poli. Já si myslím, že můžete mezi prvními pán Bůh na to, a že ještě mi to aby se nás stalo, co žil, jaký žil. Nebude tak, ho to máš, keď si ho nezjednáš. Pane, můj za to přijde na ten hodno máš teda. No. Teda. A já jsem vám ještě bez služná, ještě srdním a hore úměrky, tak on ještě od a cepali na hodnu. Prosím, že dáme, tak bylo vždycky dáme. A i dva. No, i dáme ještě. Šľubuj sa, šľubuj ma, hudni sa raduj. No, na zdravie, na zdravičko. Poďte zdravie. A ďakujem, že zdravie. Ja si čujú, jeden trochu. Lako mu nepredeš, lako mu nepredeš. Keď je to strašne silné, to... No, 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 vše, ale tak ich ja nikto. Na zdravičko, na zdravičko. Na zdravičko, na zdravičko. Potom na ten hodol máš nezabudný, že? Oh!
pekne vytočil. Ale nemá to súpeť. Aj sebe pokor, a sebe plako nechovám, že ste tak mi. Ale no, však už sa mi, stalo, že mi to odpadlo. A to si chlop tak na oficu sveta urobil. Ale tak to ste mu chvíľu. Thank you.
Dievčatá, tie sa tiež zohriali, tak ste sa mohli inšpirovať a pridať sa k ním tiež. Mohli ste sa postaviť a zatancovať a možno to tak bude aj pri folklórnej skupine Makovanka, ktorá tu o maličku chvíľku sa vám predstaví. Dievčatá už si myslím, že už aj pomaličky majú spočítané hlasy, aby ste sa po ich vystúpení, po vystúpení Makovanky mohli dozvedieť, kto teda vyhral túto súťaž o najkrajší chlebík. No ale ešte skôr ako vyhlásime výsledky. Predstaví sa vám folklórna skupina Makovanka, ktorá má skutočne bohatý repertoár ľudových piesní, pásiem, žartovných rozprávaní, tradičných zvykosloví, ktoré prezentuje na rôznych kultúrno-spoločenských podujatiach v obci Makov, ale aj mimo nej. Ako občianske združenie chcú rozšíriť svoje aktivity aj o uchovávanie zvykov, rozvíjať, interpretovať a šíriť ľudové umenie, najmä regiónu Kysúc, ako aj iných oblastí Slovenska, združovať osoby so záujmom o slovenské ľudové kultúrne dedičstvo, najmä o piesne, tance, ľudovú slovesnosť a ľudové zvyky, organizovať voľnočasové aktivity a motivovať k tvorivej činnosti, či už tvorivé dielne, organizovať súťaže, výstavy a mnoho ďalších aktivít združenia. Predsedom združenia a zároveň vedúcou súboru je pani Júlia Masnicová, ktorá sprevádza súbor hrou na akordeón. Dnes prichádzajú k nám, aby nám priblížili zvyk pečenie chleba. Táto voda, aj múka, pomere asi tak 2 lyžičky múky a 2 lyžice vody. A asi po 5 až 10 dňoch je ten kvasok taký silný, že nám utiahne urobiť si kváskový chleba. Takže takto zložito sa robí kváskový chleba, že nie je to len tak, že kvasnice dáme, ale trvá to niekoľko dní, kým si pripravíme vôbec ten kvások. Ahoj, milá.
alchymia. Večer predtým, ako chceme ďalší deň piesť, si pripravíme rozkvas. Kvások, teda čo som vravala predtým, si zmiešaníme s múkou v pomere 1:3 a potom takýto rozkvas necháme odpočívať do rana. Ráno môžeme z neho zamiesiť chlieb. Pridáme múku, soľ, kmín a vodu. Niekto môže dať aj zemiak uvarený, alebo rôzne také semienka, ľanové, slnečnicové, ak chce mať výživnejší. A ja dávam aj lyžicu medu, pretože je taká lepšia chuť a ten kvások lepšie potom vykysne. Vypracujeme tuhé cesto. Ja tu mám už na ukážku také cesto, ktoré po niekoľkohodinovom kysnutí vyberieme, poprekladáme ho dobre a dáme ho do ošatky. Takto pekne, ale dobre vysypeme múkou, aby sa nám neprilepilo. A necháme ho kysnúť ešte znova na teplom mieste. Takže celkovo je to 24 hodín, kedy môžete vlastne z toho rozkvasu až piesť chleba. Preto je taký dobrý ten chlebík a je aj zdravý. A už my to dožíname, malý kúsek toho máme. Hodinu, záleží od veľkosti a potrieme ho pred koncom pečenia slanou vodou. Hotový chleba necháme vychladnúť a nič potom nenahradí chuť a vôňu domáceho chlebíka. Požehnávaš nám tento dar.
sa niekedy. Dovidenia. Že vážení diváci, ešte nejaké tie chlebíky ostali, tak aby neostali na vnímoč, tak ešte spapajte. No a úspešne sme sa teda dostali k vyhláseniu toho najlepšieho a najchutnejšieho chlebíka. Ja poprosím teraz túto chvíľu pána primátora, aby prišiel ku mne na pódium. Tu mám stôl, tak si to môžem takto teraz položiť. A ja vám teda prezradím, kto sa pod akým číslom skrýval. A potom už budete možno aj tušiť podľa toho čísielka, kto vyhral cenu pána primátora a cenu diváka. Pod jednotkou bola ženská folklórna skupina Turzovanka, pod dvojkou sa taktiež zapojili ženičky z folklórnej skupiny Turzovanka, trojka folklórna skupina Makovanka, štvorka Dagmar Valašková, peťka Terézia Škulaviková, šestka Anna Pupíková a sedmička Soňa Caltiková. Dúfam, že som všetko správne prečítala. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sa do tejto súťaže zapojili, takto mohli diváci aj z chuti si dať voňavé a krásne chlebíky. No a prichádzame teda k tomu samotnému hodnoteniu. A to cena pána primátora. Ak ste si správne zapamätali, kto sa nachádzal pod číslom 7, tak aj viete, kto túto cenu vyhráva. Číslo 7, pani Soňa Caltiková. Ak je tu prítomná, príde k nám. Á, výborne, on tam celý čas tak v utajení stála, takže srdečne gratulujeme cene pána primátora, nech sa páči, sa prevezmete aj z jeho rúk. A nech vám to stále takto chutne pečie. Veľký potlesk a srdečná gratulácia. A aby ste sa teda dozvedeli, kto získava aj cenu diváka. Číslo 1. Zapamätali ste si, kto bola tá jednotka? Lebo nereagujete. Ženská folklórna skupina Turzovanka! No poďte, poďte všetky dore, alebo tá, ktorá to hlavne... Tá, ktorá to hlavne napliekla, bolo to číslo 1, jednotka chlebíček. Už tam prstami ukazujú. Ty si to robila, nie? Ty si to piekla. Ale boli ste napísané na papieriku ako ženská folklórna skupina Turzovanka, takže cena putuje do skupiny. Veľmi pekne a bola to vlastne taká naša dobrá duša zo skupiny, ktorá nám to upiekla. Takže za Turzovanku. Nie ja, ale dobrá duša Veronika. Dobrá duša Veronika. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.